Dobre, takže čaute u ďalšieho videa. Dneska je to druhý diel z kariéry Aston Villa. No a my si to zatiaľ načítame. No, takže v minulom diele sme kúpili Cabola, dobrý francúzsky obránca, ktorý hrá v Barclays Premier League. A ako prvý zápas budeme mať teraz ligový proti Arsenalu. Takže určite nám to dá zabrať. No. A ja nebudem zdržovať, môžeme sa rovno aj do toho pustiť. Takže zápas bude strihaný, ako normálne vždy. A idem si pozrieť mužstvo. Že ako to tam vyzerá. Tak Guzan v bráne, rozhodne dáme preč tohoto Okory. A dáme tam Cabola. Kde je Cabol? Nie. Tu je. Ja mám Cabola. Ale počkej, Okoro je beast. To viem. Takže dáme ho na miesto tohto Vlára. On je proste, on je hrozne dobrý hráč, takže tak vám asi vysvetlím to. A dobre, to by stačilo, tak to by sme to mohli mať. OK, ideme rýchlo do hry. Tak. Dúfam, že nedostaneme debakel. Že to neprehráme nejak hrozne. Ak to prehráme vôbec. Tak počkajte, ešte si pozriem e-maily. OK. Haros to necháme. OK. Sešta. Búha, sorry. Potom ťa možno vystriedám. OK, takže idem hrať. Sme hostia. OK. My sme takto dobre. Ideme na to. OK, tak ideme na to. Po mikrofonu sa hlási Jaromír Bosák. Zdraví vás o príležitosti dnešního. Tak, rozhrávame. Kút. Výmen. Nabíha. A bolo. Okay. Prepačte za tento bubu, ktorý sa mi to bukuje. Že mi vypadala zvuka tak ďalej. Tak, mi to bola chata. Benteke, toto sa nadal. Christian Benteke, jedna asistancia a hneď aj jeden gol. Krása, proti Arsenalu, to na vás prvý kon. 2-0, 22 minúty. Krása, proste, wow. Dobre, takže je tu poločas. Vedieme 2-0, úplne neuveriteľne. Pozrite, my máme 6 striel, oni 0. Takže ako úplne. Takže ideme pozrieť niečo by si niekoho. Možno, že Výmana by sme vystriedali a to by stačilo zatiaľ. To môže stačiť. Tak OK. Takže Arsenal strieda. Mikel Arteta na Flamenho. OK. Agbon Lahor. Ukáž nám triky. Nejde to. Ale strieľa. To mohla byť dobrá strieľa, keby som to dal presnejšie. Voľný kop. Jošer na Santiago Cazorlu. A je tu break. Mikel Arteta mohol znížiť na 2-1 tým. Ale nakoniec našťastie sme mali šťastie a minul bránu. Agbon Lahor beží sám na bránu. Agbon Lahor sa ocita pred bránou. Agbon Lahor strieľa. A ščený, perfektný ďalší zákrok. Je tu Benteke. Gól! A je to rozhodnuté. Christian Benteke zvyšuje na 3-0. Vidíte tie buby. Úplne nepočuť zvuk, nevidím, aké je skore, nevidím, aký je čas. Proste úplný buk. Ak to takto ostane, tak nám zbubne celá hra, to už poznám.
Benteke, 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 Benteke. Penalta. Ne. Ne. Ne, ona nám zblbala. Dneska. Máme penaltu. Benteke môže rozhodnúť. A môže si dať svoj hat-trick. Dávame to do jala. Tyčka! Mohol si dať Benteke hat-trick, ale na nešťastie tyčka. Čo udržíme? Vyhráme to. Pozor na Podolského. Podolský, Podolský. Dobre. Ešte pozor. Podolský, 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 Podolský. Džeko, perfektný zákrok. Ale je to zníženie v 10. minúte. Podolský dáva gól. Perfektný zákrok od hlavičky, ale potom už nemal náš brankár šancu na dorážku. Že Helen to ešte strieľa. Mimo. A toto je aj koniec zápasu, tak, ktorý sme vyhrali 3-1, čo je úplne perfektné. Benteke 2 góly, 1 asistencia a Agbom Lahor 1 gól. Tak tu máme štatistiky. My sme mali 15 striel, 9 striel na branu, oni 6 striel a 3 striel na branu. My sme mali 52% držanie lopty, 28 obrany za krokov a tak ďalej. Takže, to bol náš prvý zápas. A čo si vyhrala 5-0 na Husity? Ja. Takže som veľmi hrdý, že sme to vyhrali proti Arsenalu. Bol to ťažký zápas. Každopádne vyhrali sme ho, to je hlavné. Takže máme 3 body, naše prvé, a sme na druhom mieste, čo si na prvom. Cítim sa Chcel som vám vedieť, že spôsobila komentujem trochu z neklidnosti, bez pozoru o ďalšej substancii, aby vám možno, že som to toto robím pravým. OK. A neviem. Košťelný je dobrý obrancu. Už nám obrancu netreba, potrebujeme ešte nejakého útočníka. Každopádne. Môžeme si vyslať scouta, aby nám hľadal hráčov, ktorí sú zadarmo. A vlastne to sa dá tak získať zadarmo hráča, že nasledovne, že keď mu ide vypršať zmluva, napríklad o mesiac, tak môžete mu môžete ponúknuť zmluvu a tým pádom už mu dáte len zmluvu a budete mu len platiť plat. A to je všetko, čo budete robiť. Nebudete mu platiť prestup. Len proste, chápete, len plat. To je všetko. Takže dá sa na tom super ušetriť a pre slabšie kluby je to teda dobrá pomôcka. Tak dáme im už tie štúcie, že aby bol rýchly, mohol by byť, vek by mohol mať 53 kľudne, zmluva do 1 rokov. Ponecháme takto, ponechať zmluvy a potom ešte môže byť, potrebujeme teda útočníka a útočný. To je ono, to si necháme, to nám stačí. Tak. Dobre, to môžeme vymazať. A budeme simulovať. Budeme hrať zápas proti Chelsea, vážený. Tak teraz máme veľmi ťažké zápasy. Tak to bude veľmi ťažké. A hneď následne bude aj Liverpool. Tak to teda máme sezónu začínať. Ale najlepšie je, že najľahšie nakoniec, tak si to poviem. Takže, áno. Pochválime celý tým. A ešte si pozrieme, aby ste videli kalendár, že ako budeme mať zápasy. Tak, budeme mať Chelsea v ďalšom diele, potom Liverpool, potom bude koniec prestupového obdobia, potom bude Newcastle, potom bude konečne ľahší proti Norway City, alebo aj Sučita, potom
proti Manchester City zase ťažký. Potom proti Tottenham Spurs, zase ťažký. Potom proti Hull City, to bude ľahšie. Everton zase ťažký. West Ham, to je také priemerné. Cardiff City, ľahké. Potom, to neviem, jak sa číta. Som to zabudol. West Bromwich Albion. Potom sám neviem čo. Neviem, som to zabudol, prepáčte. To tiež neviem. Fulham, Manchester United, Stoke City, Christ City, Swansea City, zase Arsenal potom, Liverpool zase. A sa to vlastne potom opakuje, no. To stačí, takže na tento diel je to odo mňa všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak nie, dislike. Poteším ma pozitívny komentár a ešte viac odbe, takže ja sa s vami lúčim a čaute.